V tomto videu sa pozrieme na to, ako fungujú CSV exporty v Metrixane, ako s nimi pracovať a ukážeme si jeden konkrétny príklad využitia priamo v Mergade. Tak poďme na to. CSV datové exporty v Metrixane sú automaticky generované CSV súbory, ktoré sa generujú na základe dát, ktoré si napojíte do Metrixany. To znamená napríklad, ak si ja napojím ShopTed objednávky, tak sa mi začnú generovať príslušné datové exporty, ktoré ja môžem využiť pre tento zdroj dát. Ak si napojím ShopTed produkty, tak sa mi generujú iné typy dátových exportov. To isté potom napríklad pre Eureku. V nápovede viem nájsť kompletný zoznam týchto exportov, ktoré sa generujú, aj ich konkrétnu špecifikáciu. Napríklad, keď si napojím ShopTed objednávky, vidím, že sa mi generujú exporty pre predaj produktov za x dní. Pritom mám na výber 7, 30, 90 alebo 180 dní, ako to vidím aj v zozname svojich dátových exportov, ktorý nájdem v administrácii Metrixany. Vidím 4 rôzne exporty, predajnosť za 7 dní, predajnosť za 30 dní, 90 a 180 dní. A následne viem používať ten, ktoré sa mi hodia, prípadne ich rôzne kombinovať. V špecifikácii mám teda aj presne popísané, ktoré polia sa generujú, ktoré sú súčasťou tohto CSV exportu a viem teda využiť tieto polia pre nejakú ďalšiu automatizáciu. Na ukážku si môžeme stiahnuť jeden z exportov, napríklad predajnosť produktov za 30 dní, ako klasický CSV súbor, a môžeme si ho na ukážku nahrať napríklad do Google Sheets, aby sme videli, ako vyzerá štruktúra a kompletný obsah dát v tomto súbore. Vidím, že v tomto menšom testovacom súbore mám 10 produktov a ku každému mám jednotlivé dáta alebo metriky podľa špecifikácie. Napríklad vidíme, že prvé pole Sales with What, to znamená obrat alebo predaj produktov, vrátane DPH, a tým, že to mám za 30 dní, tak je to s koncovkou 30. To isté potom pre ďalšie polička, ktoré ja viem využiť napríklad v Mergade, čo si ukážeme za chvíľku. Takýmto spôsobom fungujú všetky exporty pre všetky typy napojení alebo pre všetky typy dát, ktoré sú. V prípade napríklad nákladov sú tu nejaké dáta o nákladoch, či už z biddingu, bez biddingu. V prípade Eureka Sortiment Reportu sú tu dáta zase zo Sortiment Reportu o konkurencii. Napríklad v tomto prípade sú dva druhy exportov, základný so základnými dátami, rozšírený ďalšími dátami, ktoré viem použiť. Ako som spomínal, všetky sa generujú automaticky, to znamená hneď po napojení dát sa tie dáta začnú na pozadí spracovávať. Samotné exporty sa generujú a potom aktualizujú každý deň v nočných hodinách, aby boli každý deň pripravené a každý deň, aby obsahovali tie najčerstvejšie dáta a dalo sa s nimi potom hneď pracovať. Poďme sa teda pozrieť na to, ako to vyzerá napríklad v Mergade. To znamená, mám takýto testovací export, v tomto prípade je to Eureka Feed, do ktorého by som chcel ja pridávať dáta z môjho dátového zdroja. V tomto prípade sa bavím o ShopTed objednávkach a predajnosti jednotlivých produktov. Čo ja potrebujem, je vytvorenie pravidla import dátového súboru, ktoré zabezpečí to, že v podstate z akéhokoľvek CSV súboru mi nahrá dáta do Mergada. To znamená, vyberiem si typ import dátového súboru, ako výber zvolím všetky produkty a idem nahrávať dáta z URL adresy. Znamená, skopírujem si predajnosť za 30 dní, nahrám, spravím import, pomenujem si pravidlo, import predajnosti, ShopTed 30 dní napríklad a pravidlo uložím. Veľmi dôležité je, že prvý stĺpec v týchto exportoch je párovací. V našom prípade je to item ID, to znamená, potrebujem, aby toto pole existovalo aj vo feede. V prípade, že sa jedná o Eureka Feed, tak toto pole tu prirodzene existuje, takže nemusím s ním robiť nič ďalšie. V prípade, že je to napríklad Google Feed alebo iný typ feedu, potrebujem si ešte tento element vytvoriť a naplniť ho hodnotami, aby sa hodnoty z môjho CSV exportu správne spárovali ku konkrétnemu produktu. V tomto prípade mám teda nahodené pravidlo, potrebujem si ešte manuálne vytvoriť elementy, ktoré chcem používať.
Nepotrebujem si vytvárať všetky elementy z daného exportu, stačí mi, keď si vytvorím tie elementy, ktoré potrebujem a ktoré chcem využívať. Vytvorím si napríklad element s predajnosťou bez DPH za posledných 30 dní a ešte element s počtom objednávok, ktoré obsahujú daný produkt a takisto ešte aj počet predaných kusov za týchto 30 dní. Vytvorené elementy môžem kľudne skryť, lebo na výstupe ich potrebovať nebudem a môžem si celý feed pregenerovať tým, že je tam málo produktov, tak to bude trvať veľmi rýchlo a po pregenerovaní sa mi naimportujú dáta z môjho CSV exportu v Metrixane, ktorý som si zvolil do pravidla a budem mať tieto dáta naimportované. Tým, že som nezvolil všetky elementy, ktoré sú súčasťou toho CSV exportu, tak mám tu nejaké upozornenia, ale tie sú v poriadku, lebo keďže tie dáta nechcem používať alebo tie elementy nepoužívam, tak mi nevadí, že sa nenaplnili. Prejdem teraz do produktov a môžem si skontrolovať vytvorené elementy. Vidím, že sa mi na výstupe naplnili príslušnými dátami, ktoré som tam očakával, a to pre všetky produkty, ktoré nejaké údaje majú alebo ktoré sa spárovali na základe item ID. Ďalším krokom v rámci Mergada pri automatizácii by bolo, že si vytvorím napríklad nejaké produktové výbery. To znamená, napríklad ma budú zaujímať produkty, ktoré sa predali v určitom objeme za tých posledných 30 dní alebo boli súčasťou určitého počtu objednávok a následne by som s týmito výbermi vedel ďalej pracovať. Už tieto produkty skrývať alebo riešiť nejaký bidding, alebo si len sledovať, ktoré produkty mám ako bestsellery. Veľká výhoda tohto napojenia do Mergada a využitia CSV exportov je, že sú stále aktuálne. To znamená, každý deň sa pregenerujú a každý deň obsahujú tie najčerstvejšie dáta a každý deň tam ja mám napríklad v tomto prípade dáta za posledných 30 dní. To znamená, dnes sa mi nahrajú dáta za posledných 30 dní, zajtra zase za posledných 30 dní vzhľadom k zajtrajšku a to isté potom o týždeň, o mesiac, o pol roka. Čiže je to taký veľmi dobrý krok k automatizácii, inzercie, biddingu alebo čohokoľvek v rámci Mergado feedov. Toto je len jeden z príkladov, ako vám Metrixana pomáha vizualizovať a automatizovať e-commerce dáta. Vyskúšajte ju na 14 dní zadarmo.